알고 지운 축구 덕분에 새 시집가 아쉽기 도피 도시시네 날씨 감기 떠났고지 니즈니 헌세 아니 내 자소지 My neck, my back, lick my just like that. My neck, my back, lick my just like that. La da di la da da. La da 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 di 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 da da. Go go. 2 3 4 4 4 4 7 5 5 4 6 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
A teď nás zajízdí, budu čekat tato pecka. Tato atrakce. Ta už se v Česku vůbec neobjevuje. Když jsem byl malý, tak bývala na Matějský, tady ta pecka. Na to se hodně těším. Atrakce Calypso už za chvíli on ride. Takže já vás poprosím, všetci ticho. Připravíme si píšťalky, výzdalky. Společně na tri ukážeme celý Bystrici, jako sa vieme baviť. A ja vám za to urobím ešte jednu parádu vlnu dopredu. Takže všetci ticho, až poviem tri. Šepíme si hlasinky, až poviem tri. Všetci spoločne zakričíme, zapíšime tak, že nás budú počuť až na konci Bystrici. Takže... Je to krásne narvaný tá atrakcia do posledního místa. Raz, dva, půjde raz. Jedeme, prezdáme, uzemujeme. Takže co jsem slyšel telefonu, to je vaša paráda jazda dopravy. Proto jsme si vypíšťali, vykručili. No my jdeme na to na on-ride, právě teď. Takže jsme na Calypso, 3 eura, tak jdeme roční jízdu. Máme 22. Tak pojďte hore, děvčata. Čakáme na vás. Ešte sme sa ani neopýtali, kto sa prišiel baviť? Kto prišiel súťažiť? Takže vyzerá to veľmi dobre. Veľa známych tvári, ktorí tu chodia pravidelne, ktorí sa chodia baviť k nám počas celého jarmoku. Takže viete, čo nás čaká, neminie. Spoločne na tri si odštartujeme vašu súťažnú jazdu. Takže pripravíme sa. Raz, dva, tri, teraz! Yeah!
Takže ktorá slečna ešte nie má fotku do Playboya, nech sa páči, ušmívajte sa, fotíme vás do Playboya. Možno z toho bude aj titulka. Tak, a ruky hore, kto chce zole? A my sa bavíme, my súťažujeme o jednu vstupenku. To je veľmi ťažké spomeniť, ale nás vybrať niečo. Je lepší než ten prvý. A teď je lepší než ten prvý. A pozor, už je to tu. A pozor, už je to tu. A pozor, už je to tu. Bavíme sa, ideme! Radosť, mladé živé, v rytmu na brody, dobrý zábavy, dobrý dobrý! Takže tak ako býva zvykom, všetci ticho, poukázať tým dole, ako sa my tu hore bavíme, ale spoločne na tri. Šetrite si hlasivky, píšťalky a ja poviem tri a vy ukážete tým dole, ako sa my tu hore vieme baviť. Takže na tri, vážení, spoločne na tri, nechcela by si sa počuť, ak sa bavíme. Raz, dva, tri, teraz! Show, ako ide, ide, to môže byť jedine, show na Kalypse! Ja chcem ide všetky ukáre! Gloria, oh Gloria, you know, no, no. I snap my fingers to make you mine. It's not a snap, it's a second time. Gloria, oh.
Także ważni częstujący, u nas jest samozrejme. Ďalším pravidlom je, čím viac budete kričať, vyskať a prískať, tým rýchlejšie pôjdete! Takže ja tlačím spojku, háčem dvojku, vy sa bavíte a vy súťažíte! Ja si na vás trošku posvietím, aby som videl, kto ako sa baví, kto ako súťaží. Takže tak skvelú partiu, ako ste teraz, som ešte dneska nemal. Ja som si pre vás preto prichystal niečo špeciálne. Za to, že ste všetci dobrí, ja vám obalú chvíľu. A súhlasíte a budete kričať a výskať a pískať, tak turbo dozadu! Takže všetci mu chvíli? A čím budete viac kričať, pískať, výskať, tým rýchlejšie pôjdete! Takže prvým viercom sa stáva lavička číslo 5 a druhým lavička číslo 9. A ja vás poprosím, fakt, všetci ruky hore, spoločne si zatleskajte, boli ste fantastickí, preto ste mali ešte turbo navyše. Takže výherné lavičky nám ostaňu sedieť, vám ostatným ešte raz veľmi pekne ďakujeme, kto má zakúpené vstupenky, pohodlne sa nám usadí a my oba o chvíľu štartujeme ďalšiu súťažnú jazdu. Tak to bolo celý